Takže čaká nás téma limitov Excelu. Logicky každý software, každá aplikácia má aj nejaké tie úskalia, slabé miesta alebo nejaké logické limity. Ak vás zaujímajú úplne všetky, ktoré sú to, aj keď nie, všetky sú nejako konkrétne vyšpecifikované, tak toto je odkaz priamo na všetky limity, ktoré sú s k a my si niektoré z nich samozrejme prejdeme, tie, ktoré sú dôležité pre vašu prácu. Takže keď sa podelíte na počet otvorených zošitov, máte že obmedzený dostupnou pamäťou asi s tými prostriedkami. Treba si uvedomiť najprv, že akú konkrétnu verziu Excelu používate. Ja mám napríklad na tomto počítači Lektorskom, tu je tzv. Office 365, ponovo Microsoft 365. To znamená, tá verzia, ktorá sa aj používa aj v rámci cloudových úložísk a cloudových riešení pre veľké firmy. Ak potrebujete vedieť, akú máte vždy verziu Excelu, tak na to slúži karta súbor, kde máte okrem nastavenia informácie o vašom Exceli. To znamená, keď kliknete na ľavý horný roh na kartu súbor, tak v spodnej časti obrazovky máme tu že informácie a potom je tu takéže konto. V konte nájdete akú konkrétnu verziu používate. Napríklad vidíte, Microsoft 365 pre veľké organizácie, spravidla štát, znamená štátne verejné inštitúcie, orgány, ale napríklad aj veľké firmy a korporáty majú spravidla aplikácie Microsoft 365 pre veľké organizácie. A čo to znamená? Tu keď si kliete na čo je Excel, tak máte už konkrétnu aj verziu 2308, toto je 64-bitová verzia, ktorá je dobrá na to, že umožňuje alokovať v skratke viac ako 4 GB RAM, lebo 32 bitové verzie umožňujú len 4, čiže 4 GB RAM. Čiže keď máte 64 bit, umožňuje ten Excel pracovať v podstate s neobmedzenou veľkosťou rámky, Čiže keď máte veľa RAM, viete ju aj pekne použiť. Toto si treba samozrejme skontrolovať, preto je tam napísané, že obmedzený dostupnou pamäťou s tými prostriedkami. Celkový počet riadkov a rovnako stĺpcov. Čiže som vek celý. Poďme napríklad na hárok, ktorý sa volá prostredie. Opäť teda ide o dataset priamo od vás, kde máme napríklad vyfiltrované rôzne miesta, príslušné frekvencie a sú tam geodáta ako dĺžka, šírka, nadmorská výška a tak. Štandardne ľudia, keď otvoria nejaký excelský súbor, začínajú v bunke A1, čo je v poriadku. My sme sa naučili, že CTRL a šípky slúžia na navigáciu v tých dátach, na ich presun. Takže keď dám CTRL šípka dole, zistím, že posledná obec, ktorú mám k dispozícii, je žilina časť Trnové. Vidím, že tam je celkovo 626 údajov, čiže 625 obcí, okrem tej hlavičky. Ak opakovane dáte CTRL šípka dole, zistíme, že teda Excel nede do nekonečna, ale má konečný počet riadkov a je to 1 048 576 ani obunku viac. Ak sa chcem pozrieť na hranicu s Ukrajinou, držím CTRL, dám šípku napravo, všimnite si, posledný stĺpec v celý je označený XFD, toto je posledná bunka, ktorá je možná, ktorá je možné v Exceli použiť. Čiže keby sa niekto opýtal, že ako vyzerá koniec sveta, alebo jak sa hovorí na konci sveta v Exceli, tak toto je koniec u odzovka Excel Už za tým, jak sa nič nerastie, nič tam nie je. Už by sa musel používať nadstavby ako power Pivot, prípadne power query alebo nejaké VBAčko. Podstata je tá, že toto je skutočne hranica a limit toho Excelu. Ak dám CTRL šípka doľava, CTRL šípka hore, znovu hore, tak sa viem samozrejme dostať naspäť samozrejme k tým údajom. Takže to je limitácia, vidíte, 1 576 riadkov a je tam 16.384 stĺpcov. Takže rozprávame sa spolu o dôležitých limitoch, o ktorých by ste v skratke mali vedieť, ja len pripomínam, že toto sa deje v tých najnovších verziách Excelu, to znamená, ak používate od verzie z roku 2007 2000, až 2021, alebo teda v roku 2024 je do budúcna Microsoft 365 alebo Office 365, tak maximálny počet riadkov je teda 1 4576, alebo ak chcete 2 na 20 v, teda v dvojkovom ráde stĺpcov je 2 na 14, čiže 16 384, čiže celkovo búnie, ktoré máme k dispozícii, je 17 miliárd. Čiže ak používate súbory s príponou XLSX, XLSM, XLSB, toto je rozsah. Pozor, ako nahal súbor má príponu XLS, to znamená, používate súbor v štandarde v roku 1998 až 2003, Počet riadkov je 65 536, čiže 2 na 16 a počet stĺpcov je opäť radikálne menší. Posledný stĺpec není už XFD, ale je I, skôr vyzerá to ako rímska štvorka IV a celkový počet stĺpcov je teda 256, 2 na 8, čiže miesto 17 miliard máte 16,5, 16,7 milióna údajov, či sme o rád nižšie. Čiže vždy, keď sa dá pre väčšie datasety, je vhodné používanie logicky XLSX, XLSM a XLSB. Ono aj to je to predvolný typ súboru, ktorý z toho vyplýva. Takže toto je v skratke limit, na ktorý treba pamätať. Šírka stĺpca je maximálne 255 znakov. A tu treba povedať, že celkový počet znakov, ktorú sa môžu nachádzať v jednej bunke, to znamená, keď sa povie pojem dáta alebo údaj, tak sa myslí to, čo je v jednej konkrétnej bunke a tým sa myslí, že tam môže byť maximálne, ak sa pozrieme na ten údaj, 32 767 znakov. To je ešte raz maximum, ktoré môže byť v jednej konkrétnej bunke. No a keď máte mať hlavičku a petičku, tak tam je 255, lebo to je rozsah jedného bajtu od 0 do 255 je 256. Toto, čo ešte raz vidíte, sú limity vlastnosti a obmedzenia dané štrukturové k celu. Či už je to napríklad počet farieb, ktorá sa vďaka 24-bitovom farabnému spektru zvyšila na 16 miliónov farieb. Toto všetko, čo vidíte, sú limity alebo obmedzenia, ktoré vyplývajú samozrejme zo samotného Excelu, ktoré dobre vedieť. Vidíte napríklad zoom 10% až 400%. Keď budeme robiť s parametrami, s funkciami, 255 môže byť tých parametrov, tých argumentov vo funkcii. Takže toto je dôležité. Alebo keď sme robili nesúvislé oblasti, môže byť maximálne 2 miliardy tých nesúsiťacích buniek, ktoré možno vybrať. No a tu vás ob, vám vysvetľujú, že samozrejme dobre mať 64-bitovú verziu, lebo keď máte len 30-bitovú verziu, všimnite si. Samozrejme budete mať možnosť pracovať s menšou ramkovite limit 2 GB dokonca. V rámci toho istého procesu už ani to je 4 GB. Takže pozor na to. Je dobré mať ešte raz 64 bitovú verziu Excelu, keď chcete proste mať plný potenciál rýchlosti a využiť čo najviac. Pozor na dĺžky názov, sú týmto sa, s týmto sa stretám pomerne často. Máte celú cestu, tým sa myslí C, -čko, D, -čko, X, kolomítko, tá, tento názov môže mať maximálne 218 znakov a ešte keď to máte niekde na cloude, v OneDrive, niekde na na SharePointe alebo niekde v Google disku, tak s tým môže byť pomerne problém. Toto sú všetky limity, ktoré vyplývajúce, teda vyplývajú priamo z Excel, takže pozor na to. No, ukážem vám aj niekoľko zaujímavých experimentov. Keď sa pozrieme napríklad na tento slide, všimnite si, tento môj počítač lektorský je celkom dielo, je tu 64 GB ramky. Predstavte, že máte najmocnejší stroj alebo najmocnejší notebook, ktorý sa dá kúpiť na Slovensku v Strednej Európe. Všimnite si, Excel môže kľudne, keď máte 64 bitovú verziu, využiť, vidíte, tu je 54 uh, GB RAM, alebo keď ste 54 000 MB, čiže Excel vie zožera toľko pamäte, keď máte tú ramku k dispozícii. Takže vidíte, že úplne bez problémov je aj využiť tých 64 na otázku. Čiže jak, kedy, kde? No, keď si chcete niečo vyskúšať, dávajte pozor. Vyskúšajte si pokojne spraviť to, že vytvorte si nový hárok, dajte Shift F11. Medzi ačkom a jednotkou, to znamená medzi záhlavím, je táto pomocná bunka, ktorá slúži na označenie všetkých buniek v jej chceli, to je tých 17 miliárd buniek, ktoré tam máme. Niekedy ľudia urobia takú strašnú vec, že označia všetky bunky a chceli by urobiť duplikáciu. To znamená, keby som sem napísal teraz data a dal mm. CTRL-ENTER, dozviem sa, že toto je tzv. veľká operácia, alebo big operation. Operáciu, ktorá sa chystáte vykonať, ovplyní veľký počet buniek a jej dokončenie môže veľmi dlho trvať. Naozaj chcete pokračovať? Inak, ak do teda 60 sekúnd je tam upozorenie, nič neurobíte, tak sa to bere, že ste s tým súhlasili. Takúto operáciu by ste nemali robiť, aj keď máte v skratke veľa, veľa rámky. Chcem ukázať, kde je nejaký limit pri generovaní údajov. Čiže toto je tzv. veľká operácia, to znamená, zobral by som tých 1 48 576 riadkov krát 16 438, ktoré tam máme. Vždy si to tie limity pleť, pletiem. Ale podstata je tá, že nechceme označiť všetky bunky. Už keď chcete robiť nejaké generovanie v nejakých veľkých modeloch, treba ísť dávkovo. To znamená, nie naraz, ale po dávkach. A na otázka, že aká je tá odporúčaná veľkosť dávky. No, to vám hlavne ukážem a tá veľkosť dávky, predstavte si ju na nejakých 20, maximálne 31 stĺpcov. Keď myškou budete označovať takto stĺpčeky, tým, že ich označujete, tak sa vám ukazuje tých 1 45, r, akože riadkov, po anglicky row, a potom je tam napríklad krát 7, krát 10, to C, akože kolum. Toto je mnemotechnická pomôcka, tzv. tooltip, ktorým hovorí, koľko ich tam je. Keď takto označíte vážený, skúste si 31, podotýkam 31, aby tam bolo, tak toto je v odzovkách tá hranica tej dávky. To znamená, keby som sem napísal data a dám CTRL-ENTER, tak pokiaľ máte samozrejme dostatočne výkonný počítač, tak vidíte, že trvalo to u mňa rádovo sekundy a v spodnej časti obrazovky vidíme, že aký je počet buniek obsahujúci údaje. Aj si to viete kliknutím rovno skopírovať, či dostali sme sa na túto hodnotu. No a tá hodnota, ak sa pozrite bližšie, je, že v podstate som vygeneroval 30 miliónov údajov. Trvalo to rádovo sekundy, ak máte dostatočne silný stroj. Každopádne, ako náhle tá dávka je väčšia ako 31 stĺpcov, čiže bavíme sa o ráde 33 a viac miliónov údajov, tak potom samozrejme už pôjde o tzv. veľkú operáciu a môže to trvať podstatne, podstatne dlhšie. Toto už sú hranice, ktoré vám ukazujem, ktoré vyplievajú z tých limitov. Takže keby som si ešte raz tie dáta všetky vymazal zámerne, tak keď budete fungovať po nejakých, ako keď máte u vás počítače vo firme, v organizácii, tak dávajte napríklad 10-20, to, je také, to je také optimum, na generovanie, to už som ukazoval ja tu nejakú hranicu, lebo keby som ja aj teraz v mojom prípade dal teda viac ako tých 31, že zoberiem si napríklad údaje o veľkosti napríklad povedzme 35, napríklad alebo 33, a teraz dám takto dáta a údaje, už vidím, že to je opäť veľká operácia. Takže chcem tým povedať, že Akože viete používať aj tieto veľké operácie, len nerobil by som to, lebo je vysoká pravdepodobnosť, že nebude odpovedať, neuloží sa to a keď máte ešte potvárny viacero aplikácií, kancárskeho balíka môžu byť s tým zbytočne problémy. Takže áno, Excel si kľudne vie zobrať veľa rámky, kľudne aj tých 64 GB vie teoreticky plne využiť. Vidíte, že ja som dostal pamäť až na vyťaženie 99%. Takže dá sa to, čiže vidíte tu na tomto mojom prehľade správci úloh používal 56 GB, takže teoreticky je to možné. Tu ide hlavne o to, aby ste si uvedomili, že aké sú rozdiely v jednotlivých limitáciách a aby ste si osvili nejaké základné limity, ktoré z toho vyplývajú.